Takže nie len, že som jediná žena, som tu dneska účinkujúca najkrajšia žena. To by som hneď... Výborne, výborne. A to nie sú moji známi ani kamaráti, nič to. Zareagovali spontánne, ďakujem. Páčia sa vám moletky, to mám rada. Takže som tu prvýkrát, toto je moja prvá stand-up comedy show. Som vlastne úplná panna, počujete na tom hlase. To není tréma, to je nejaké vibráto. Tak sa budeme tváriť. No a prečo som sa sem vlastne dostala? Bolo to preto, že mám extrémnu trému vystupovať pred viacerými ľuďmi. Myslela som si, že prídete piati a je vás tu trošku viacej. Takže to je jeden problém. No a druhý dôvod, prečo som sem vlastne prišla, je, že mám už 30 rokov a som stále single. Tak som to s vami chcela riešiť, že čím to je, prečo? Ako zle vyzerám, alebo ja neviem, nemám bradavice, nemám žiaden kožný problém. Už sa nehovorí ani single. Moja babka mi hovorí, že som stará dievka. Bol tu, za chvíľku príde môj kamarát Čapo. Čapo sa volá. A ten minule rozprával na generálke o svojej anakonde. Je to Černoch. No a ja som 3 dni nemohla spať. Ja som myslela stále na tú anakondu. Že preboha, každá zo žien vieme, že Černoši sú dole veľmi dobre obdarení. Ale človek, ak nestretne Černocha, tak nevie. No tak som si pozrela niečo na internete. Žiaľ Bohu, to bolo gay porno, dvaja Černoši. Takže ma prešla chuť. No ale aj tak mi to nedalo. Nemohla som spať, musela som si dať nejaké omamné psychotropné látky, aby som vôbec zaspala. No a keď som sa z toho pozbierala, tak som začala riešiť, že prečo by som sa ja nemohla tak prezentovať, prečo by som si ja nemohla spraviť takú dobrú reklamu, keď Čapo môže rozprávať o svojej anakonde a ja z toho 3 dni nespím, prečo by som ja nemohla rozprávať, že mám krásne veľké prsia. Ako fakt ich mám, on sa to nezdá, ale mám ich. No a tak som si hovorila, že pri... Áno? Kedy? Máš čas? No nemôžem ich hneď všetkým vyberať, ako... Tak som si hovorila, že keď Čapo môže o anakonde rozprávať a ja z toho 3 dní nespím, tak ja budem rozprávať o svojich veľkých kozách. No a včera sa mi stal taký príbeh, že taká príhoda. Parkovala som v podzemných garážach, stretla som fešiho, pekného, staršieho gentlemana, pána, ktorý mi ukazoval, jak zaparkovať svoje auto. No a tak som mu hovorila, že som si spomenula na Čapiho a na to, na jeho anakondu. Tak som si hovorila, tak ja zapôsobím zase s mojimi veľkými kozami. Tak som mu hovorila, že ďakujem veľmi pekne, gentleman, že ste mi poradili, jak zaparkovať, lebo som hlúpa žena, neviem. Tvarila som sa, že nemám senzor parkovací ani kamery. No a mu hovorím, že večer mám voľný byt, mám tam 2 krásne kozy, veľké, šikovné, ktoré majú radi pohľadenie. Sú dvojčky, ako sú skutočne rovnaké. Volajú sa Janka a Danka. No a ten človek nasadol do auta a utekol. Nechápem prečo. Vie mi to niekto vysvetliť? Ja mám 30 rokov, takže ja už to musím skutočne riešiť. To už není sranda. To už ja už chcem rodiť, plodiť deti a nikto sa nenájde. Každý sa ma bojí. Nechápem, kto sa ma bojí. Prečo sa ma každý zlakne? Takže... Ona si dominantná. Nie, ja som submisívna. Ja hrám pri mužoch. Ňu, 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 hlupočku. Ale ono to nejde, keď mám 85 kg, tak ňu, ňu, ňu. Moc to nejde, no. Nikto? Ďalšie otázky? Takže som dominantná. Dobre, ďakujem pekne.